Vážení občania a ľudia na Slovensku, Modrý Zéčik, Julo Kovač, trestne stíhaný na slobode za terorizmu, za schvaľovanie atentátu, no tak ja, ktorý vôbec neverím, že sa nejaký atentát stal, tak ja som stíhaný za to, že schvaľujem to, čomu neverím. No tak to je idiotizmus Slovenskej republiky. No ale teraz sa chcem venovať niečomu inému. Viem, že teraz je tam ten múr v okolí Kukurice taký aktuálny, ale podľa mňa to, čo sa včera ale predvčerom stalo a čo sa deje v poslednej dobe, sa volá, že Slovalko. A tam sa teraz ide prideliť dotácia 0,5 miliardy, 500 miliónov. Tak naši tvrdia, že nebudú platiť nič z toho, naši vládni činitelia, ale to nie je pravda. Pretože sa bude preplácať, prakticky bude sa dodávať elektrická energia a oveľa lacnejšie ju dostanú, ako by ju mali mať. Takže povieme si asi takú podstatu celého toho problému. To znamená, že hliníkáren v Žiari nad Hronom, Žiar nad Hronom má nejakých 17 000 ľudí, to zberné okolie, dajme tomu okolo 30 000 ľudí. A oni tam chcú znova spustiť výrobu hliníka. V roku 2022 toto zastavili celú tú výrobu hliníka, pretože bola akože neefektívna, ale vtedy mali tiež nejaké vysokánske dotácie z elektriky a mali 200 miliónov. Treba povedať, že hliníkáren v Žiari z 55% vlastnia Nóri a zo 45% vlastní Penta, čiže Haščák. Znamená, a je to súkromná spoločnosť. No a teraz, aby sa znova ten hliník začal vyrábať, treba tam do toho obrovské investície. Ďalej treba povedať, že tá výroba hliníka, tam sa produkujú aj karcinogénne látky, je tam veľmi veľa znečistenia. V podstate to nie je dobre domyslené, je to závislé na dovoze suroviny zo zahraničia. Jediný taký argument, ktorý je, že sa ten hliník vyrobí v Európskej únii, čiže tu nie niekde v Číne alebo v Indii, ale neviem, prečo by sme to mali vyrábať my. Myslím si, že a dotovať my, ako Slováci. To znamená, že otázka je, že kebyže tá elektrina neišla do Slovalka, či by sa nedala predať a využiť na iné. Toto je mimoriadne relevantná otázka, ktorá ide priamo proti hlavnému argumentu vlády o nejakom strategickom reštarte. Keď sa na toto pozrieme čiste ekonomicky, ako sa správa majiteľ, ktorý chce maximalizovať zisk, odpovede je jasná. Áno, elektriku by sa dalo predať o mnoho výhodnejšie. A tu je dôvod, prečo je môj postreh o lepšom predaji ekonomicky podložený. To znamená, že cena na trhu vs. cena pre Slovalko. Čiže vodohospodárska výstavba, to znamená Važská kaskáda hlavne, to znamená štátny podnik vyrába elektrinu za zlomok ceny, za akú sa predáva na burze. Prečo je to tak? Lebo cena elektrickej energie je, ako keby ste to hodili do veľkého takého smiešca, ako keby do spotrebného koša a cena sa odvíja potom od tých najdrahších. To znamená, že pri spáľovaní plynu alebo fosílneho paliva. Čiže to nastavené tak, že ten podnik, ktorý vyrába ekologicky čistú energiu, je zvýhodnený. Znamená, že voda, kde sú žiadne, nejaké spáľovanie a púšťanie CO2 je veľmi zvýhodnený a má vyššiu cenu elektrickej energie. To znamená, za ktorú sa predáva. Čiže ak by štát predal túto elektrínu na trhu, napríklad v aukciách alebo na burze, zinkasoval by to za trhovú cenu, ktorá je momentálne vďaka emisným povolenkám a drahým plynovým elektrárňam veľmi vysoká. Tieto peniaze by šli priamo do štátneho rozpočtu a mohli by sa využívať na čokoľvek. Čiže na zníženie deficitu, do nemocníc, na školstvo alebo na priamu podporu 30 000 ľudí v regióne, lebo
Žiarta má nejakých 17 000, plus sú tam nejaké okolité dediny. Napríklad na infraštruktúru, na dotácie alebo na bývanie. Čo robíme my v skutočnosti? Namiesto toho, aby štát zinkasoval tento vysoký trhový zisk, daruje ho Slovalku vo forme lacnejšej elektriny. Čo to znamená? Že ekonomicky je to nepriama dotácia. Môže si hovoriť Fico a spol, aj Kamenický, čo chce, ako chce. Ak elektrina napríklad na trhu stojí 100 eur, ale štát ju predá Slovalku za nejakých 60 eur, štát v skutočnosti daroval hlinikárňam 40 eur za každú megawatt hodinu, čiže ju dotoval vášený. Čiže Slovalko ročne spotrebuje gigantické množstvo elektriny, keď bude vyrábať ten hliník, a tieto darované desiatky eur za každú megawatt hodinu sa ročne vyšplhajú až do stoviek miliónov eur. To znamená, že prečo teda tú elektrínu nepredáme lepšie? Politici a zastancovia reštartu argumentujú tzv. Multiplikačným efektom. Tvrdenie zle znie, ak elektrínu predáme na burze, peniaze sa rozplynú v rozpočte. Ak ju dáme v Slovalku, tak udržíme priemysel, zamestnanosť a budeme mať dokonca aj hliník. No problém je v inom, že tento argument predpokladá, že udržíme 300 pracovných miest v hlinikárni. 300 pracovných miest nie je veľa, pretože tam už nejakých 100-150 ľudí robí, čiže pribere sa 100 až 200 ľudí. A keď si len zoberete, že 100 miliónov ročne, tak už sú to obrovské sumy. To znamená, že mohli by sme do štátneho rozpočtu pribrať 100 až 200 miliónov z predaje, to by úplne všetko možné pokrylo. Alternatívne využitie, to znamená, že za menej muziky viac peňazí. Ak by sme mali napríklad 500 miliónov eur, čo je suma, o ktorej sa v súvislosti s balíkom pomoci hovorí, čo by sa dalo urobiť? Tak rekvalifikácia. Celý región Žiaru by sme mohli rekvalifikovať aj na iné odvetvia, alebo urobiť tam nejaké iné podniky. Priama pomoc. Mohli by sme každému jednému obyvateľovi tohto regiónu dať hotovosť alebo investovať do moderných technológií, ktoré by zamestnali viac ľudí za menej peňazí. Inovácie. Mohli by sme podporiť 50 stredne veľkých firiem, ktoré by boli odolnejšie voči výkyvom cien energie, než jedna obrovská hlinikárňa, zamestnali by o mnoho viac ľudí, možno že aj 1000. Zhrnutie. To znamená, že to, čo robíme, je nenormálne. Je to ekonomicky mimoriadne nelogické. Z pohľadu správy štátneho majetku štát podhodnocuje vlastnú elektrínu, aby dotoval jediného súkromného hráča. Prečo to teda robia? No zotrvačnosť. Politici sa boria politických následkov z toho, že fabrika zaniká. Podľa mňa je to smiešné, lebo keď si zoberete, že ten Žiar má 17 000 ľudí, z toho ekonomicky činných je polovica, znamená, že je to 2% celkovej zamestnanosti je v tej hlinikárni. Čiže strašne málo, toľko by sa zamestnalo tam, hádam, aj v tých predajniach Billy, Lidlu a Kauflandu a tak ďalej. Potom je tu silný vplyv vlastníkov, čiže Penta a Norsk Hydro, to je tá spoločnosť norská, majú silnú páku, ako presvedčiť politikov, že ich biznis je strategický a podľa mňa to majú dobre rozohraté aj v Európskej únii. A potom je tu hľadanie vinníka. Vždy je ľahšie povedať, zachránili sme fabriku, než vysvetľovať občanom, že sme predali elektrínu na burze a zisk sme použili na zníženie daní pre všetkých. Je to v podstate politické rozhodnutie uprednostniť jedného veľkého hráča pred efektivitou štátneho rozpočtu. Čiže ak by sa tá elektrina predala na voľnom trhu, prínos pre Slovensko by bol nenormálne vysoký, bol by merateľný a spravodlivejší než tento bombak kšeft pre Haščáka. Ešte treba povedať, že predtým, ako to roku 2022 rušili, tak vybrali 200 miliónov a rozdelili si to na dividendách.
Keď prirátame to, čo teraz dostanú vo forme rozličných dotácií za elektriku, to je 700 miliónov a prakticky oni nenesú žiadne riziko, pretože kebyže náhodou stúpne cena elektriky, tak všetko riziko znáša štát. To znamená, že návrat tej hlinikárne Slovalko do plnej prevádzky není to dobré. To znamená, že je tu matematika, ktorá nedáva zmysel, to znamená 1,6 milióna na jedného zamestnanca. Kebyže prirátame ešte tých 200 miliónov, tak to je skoro 2 milióny na jedného zamestnanca. To znamená kvôli tomu, aby sme tam mohli vyrábať hliník a znečisťovať životné prostredie. Znamená, že to nie je normálne. Teraz si povedzme dovetok, ako by to riešili napríklad v Norsku. To je materská krajina, ktorá má 55% Slovalka, volá sa to Norsk Hydro. Norsko je v úplne inej pozícii, ale princíp je zaujímavý. To znamená, že Norsko má obrovské množstvo extrémne lacnej vodnej energie, pretože je rozloho veľké, sú tam tie fjordy, je tam veľa tých vodných tokov. Oni nepotrebujú dotovať elektrínu, lebo ju majú prirodzene doma. Čiže norský štát má v mnohých firmách podiely. Ak tam Norsk Hydro niečo vyrába, je to vnímané ako národný prínos a nie ako bočák pre finančnú skupinu. Potom je tam oni musia dodržiavať vysokánske ekologické štandardy. V Norsku sú normy také prísne, že keby firma chcela šetriť na ekológii, verejnosť, štátne organizácie by asi zjedli zaživa. Tam sa nerobia kompromisy v štýle dáme vám dotácie, ale hlavne to už nejako spustíte ako u nás. No ako by to riešili v Nemecku? Nemecko je šampiónom v priemyselnej výrobe, ale s prísnymi pravidlami. To znamená, ak Nemecko dotuje priemysel, firma musí garantovať nie stovky, ale tisíce pracovných miest a zároveň masívne investovať do inovácií. Transparentnosť. V Nemecku, kebyže sa povie, že dajú dotáciu 1,6 milióna na hlavu, viedla by sa tam verejná diskusia v parlamente a bola by veľmi ostrá. Verejnosť by sa pýtala, prečo nedávame tie peniaze radšej na niečo iného, na digitalizáciu alebo podporu stredných firiem alebo do škôl. A zaujímala by ich budúcnosť ekonomiku. Na Slovensku sa to deje inak. Tu je zakopaný pes v našej politickej kultúre. Je to jednak strach zo straty voličov. Pre slovenského politika je jednoduchšie zachrániť 200 miest, hoci za cenu stoviek miliónov. Ako priznať, že ten priemysel už nepatrí do 21. storočia a treba ľudí rekvalifikovať? Je to rýchla politická odmena, vyzerá to ako konanie. Potom slovenskí politici sú závislí na veľkých hráčoch. Je tam ten Haščák. To znamená, že Slovensko sa po roku 89 stalo montážnou linkou. Naše vlády majú dlhoročný komplex, že keď odíde veľký investor, že ekonomika padne. Pričom ja si myslím, že toto není veľký investor a už odišiel. Preto sú ochotné zaplatiť takmer akúkoľvek cenu, aby veľký hráč neodpísal Slovensko z mapy. Potom je tu slabá vyjednávacia sila. Aj tu sme prakticky vo všetkom, by som povedal, že sme vo všetkom ustúpili. Dáme vám dotáciu, keď sa zvýši cena energie, dáme vám ešte väčšiu dotáciu. O nič sa nestarajte, my vám všetko zabezpečíme. Čiže Norsko a Nemecko sú pre majiteľov hlinikárne rovnocennými partnermi. Slovensko je v pozícii, kde má pocit, že musí vyhovieť, inak príde katastrofa. Keď ste sledovali tlačovku, ja som s nej kúsok sledoval, tak bol tam Kamenický, bol tam Taraba, bola tam Saková, bol tam Fico. V podstate celá polka vlády tam bola, jasali tam, že akú dobrú vec sme by urobili. To znamená, že máme slabú vyjednávacú silu. Norsko alebo Nemecko sú pre majiteľov hlinikárni rovnocennými partnermi. Slovensko je v pozícii, kde má pocit, že musí vyhovieť, lebo príde katastrofa. Skrátke štát tu berie na seba riziko cien energií.
Tým, že štát garantuje dodávky a kompenzuje náklady cez emisné povolenky, vlastník sa nemusí bať, že bude z trhu vytlačený. Štát dodáva infraštruktúru, to znamená, že vodohospodárske elektrárne dodávajú elektrínu, dotovanú elektrínu dodávajú do tých hlinikární. Zisk zostáva vlastníkom, samozrejme, čiže Haščákovi a Norom. Čiže ak sa hliník predá za dobrú cenu, zisk putuje do súkromných rúk. Ak cena hliníka na trhu klesne, štát opäť musí pomôcť, lebo inak bude prepušťanie v regióne. Ja si myslím, že ale na to, aby sme tam zabezpečili zamestnanosť 300 ľudí, však Samsung mal, neviem, či nemal 1000, tak je to príliš drahý luxus. Ale toto sa asi ťažko vysvetľuje. Takže toto som študoval celú noc v podstate a hovorím si, Bože môj, aký sme my sprostí. Nemáme kde dávať peniaze. A keď si ešte k tomu pripočítam tú prešovskú nemocnicu, vraj to, čo sa postavilo, sa znova ide celé búrať, no tak potom je to hrúza, takže čo by som vám ešte povedal pozitívneho, no prajem vám pekný deň. Dneska už nebude také hrozné teplo. Takže ja som trošku, by som povedal, že som nachladnutý, chorý. Keby ste ma finančne podporili, super. Potrebujem nejaké peniaze, samozrejme. Ale dá sa nejako. Horko, ťažko prežívam. Takže prajem ešte raz pekne.